Vítam vás pri ďalšej epizóde nášho podcastu Financie s Michalom. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá sa týka najmladšej ekonomicky aktívnej generácie Z. Hovorí sa o nich, že sú finančne gramotnejší, menej žijú od výplaty k výplate a častejšie investujú. Je to ale naozaj tak? A aké výzvy ich čakajú? Na túto tému sa dnes porozprávam s odborníkom na financie pánom Michalom Balkom, ktorý sa venuje finančnému sprostredkovaniu a má skúsenosti s klientmi rôznych generácií. Vítam vás pri našom dnešnom rozhovore. Ďakujem pekne za pozvanie. Veľmi sa teším na túto tému, pretože generácia Z je v mnohých ohľadoch iná ako predošlé generácie a je fascinujúce sledovať ich prístup k peniazom. Začneme tým, že si povieme o generácii Z a jej finančných návykoch. Podľa prieskumu jednej z bank, nebudeme ju teraz menovať, patrí generácia Z medzi tie, ktoré majú najmenej napäté rozpočty. Len 41% z nich žije od výplaty k výplate, zatiaľ čo u mileniálov a boomerov je to viac ako polovica. Čím si to, pán Balko, vysvetľujete? Tento trend má viacero faktorov. Prvým je, že generácie Z má väčší prístup k informáciám, vyrastali v dobe internetu, sociálnych sietí a digitálneho bankovníctva. Takže sa o financiách môžu vzdelávať oveľa jednoduchšie než ich rodičia. Napríklad už v mladom veku majú aplikácie na sledovanie rozpočtu alebo investovanie. Druhým dôvodom je, že mnoho mladých ľudí stále žije s rodičmi, čo znamená, že nemusia riešiť vysoké náklady na bývanie, ktoré sú najväčším výdavkom dospelého človeka. A nakoniec vnímajú peniaze inak. Vedia, že nemôžu očakávať stabilitu ako ich rodičia, preto sa viac zameriavajú na flexibilitu a finančnú nezávislosť. Ďalším zaujímavým trendom je investovanie v podaní generácie Z. Mladí ľudia si pravidelne odkladajú peniaze a investujú často aj do rizikovejších aktív, ako sú kryptomeny. Aké sú podľa vás výhody a rizika tohto trendu? Výhodou je, že mladí ľudia majú veľa času a začnú investovať vo veku 20 rokov. Môžu naplno využiť efekt zloženého úročenia. To znamená, že aj menšie sumy investované dlhodobo môžu narásť do obrovských hodnôt. Riziká sú však tiež značné. Vidíme, že generácia Z má vysokú expozíciu k kryptomenách. No problémom je ich volatilita. Mnohí si neuvedomujú, že investovanie do krypta by nemalo presiahnuť 10% ich portfólia. Okrem toho je tu aj efekt FOMO. Strach, že im niečo ujde, a preto sa vrhajú do investícií bez analýzy. Čo je však dobré a čo by som vyzdvihol je, že sú otvorení novým možnostiam. Avšak zároveň je dôležité, aby sa naučili diverzifikovať a nemali obrazne povedané všetky vajíčka v jednom košíku. Keď sa pozrieme na výdavky generácie Z, vidíme, že na rozdiel od predošlých generácií míňajú viac na cestovanie a na zážitky. Až 3/4 z nich považujú cestovanie za ich najlepšiu investíciu. Čo si o tom myslíte? Je to úplne prirodzené. Generácia Z nevníma úspech cez vlastnenie vecí, ale cez skúsenosti. Kým staršie generácie si kupovali auto, dom, drahé oblečenie, dnes mladí najradšej investujú do dovoleniek, festivalov, workshopov alebo rôznych kurzov. Okrem toho im k tomu pomáha technológia. Letenky si nájdu cez aplikáciu za pár sekúnd, ubytovanie cez rôzne ubytovacie portály a vďaka digitálnym nomádom vidia, že môžu pracovať odkiaľkoľvek. Preto je pre nich cestovanie také atraktívne. Prieskum, ktorý sme spomínali, tiež ukazuje, že rozdiely medzi generáciami sa postupne zmenšujú a je to teda najmä vďaka technológiám. Vidíme, že aj staršie ročníky sa už naučili používať mobilné aplikácie na financie. Znamená to teda, že finančné správanie sa postupne zjednocuje? Áno, v niektorých aspektoch sa to deje. Napríklad mobilné bankovníctvo, cashbacky alebo online investovanie už nie sú len pre mladých. Staršie generácie sa tomu prispôsobili, pretože vidia, že je to efektívne a pohodlné. Na druhej strane sú stále rozdiely. Napríklad v tom, ako pristupujú k úverom, boomeri sú opatrnejší, miléniáni ich berú ako nevyhnutnosť a generácia Z sa im chce skôr vyhnúť. Vidíme tiež, že mladí viac plánujú, zatiaľ čo ich rodičia často žili zo dne na deň. Dnešná mládež má väčší dôraz na finančnú istotu. Môžeme teda povedať, že vďaka informáciám je generácia Z lepšia
a najmä skôr pripravená na kvalitnú finančnú gramotnosť. Porozprávali sme si o tom, ako generácia Z spravuje svoje financie, prečo je na tom lepšie než predošlé generácie a aké výzvy ju čakajú. Akú hlavnú radu by ste dali mladým ľuďom, ktorí chcú mať v budúcnosti finančnú stabilitu? Moja hlavná rada je, začnite čím skôr. Či už ide o šetrenie, investovanie alebo len o sledovanie výdavkov. Čím skôr si vybudujeme dobré návyky, tým jednoduchšie to bude v budúcnosti. A nezabudnite, diverzifikujte svoje investície. Nespoliehajte sa len na jednu možnosť. Nevsádzajte iba na jednu kartu. Pán Balko, ďakujem vám za dnešný milý rozhovor a vám, milí posluchači, za to, že ste si nás vypočuli. Ak sa vám epizóda páčila, určite nám dajte vedieť a sledujte nás aj na budúce. Ďakujeme, dovidenia.